Nevenujem sa abstraktnej tvorbe, pretože môj názor na abstraktnú tvorbu je asi taký, že sa k nemu musí človek prepracovať tým vývojom. Nie je podľa mňa správne, aby umelec hneď začal s abstraktnou tvorbou. Aj za tým musí cítiť, a za abstraktnou tvorbou musí cítiť, že je to dobrý kresliar, že vie vyjadriť veci. Je to tak, že ja ten obraz mám najskôr v hlave. Ja nemôžem ísť pred plátno a povedať si, že niečo namalujem. To tak nefunguje. Ja si presne si tak ako predstavím, že o čom by ten obraz mal byť a ako by zhruba mal vyzerať. Je pravda, že počas toho tej realizácie sa trošku posuniem od toho prvotného zámeru, ale nefunguje to tak, že by som nemala premyslené, čo idem robiť.